Čo budem dneska robiť? Dneska toto je také nudné a moc sa mi nechce celý deň kúkať na melón. Aha, a už mám nápad, čo budem dneska robiť. Už viem, čo budem robiť. Budem hrať až do rána, až do večera počítač. Vlastne nemôžem, ja tu nemám elektriku. Dorici. Čo to? To odkiaľ ide? Však ja to nemám telefón ani elektriku, tak jak mi to môže niekto volať? Už viem. Vlastne ja tu mám budku, čo nepotrebuje elektriku. Už viem. Ja som si dobre narazil hlavu. Jare, dá se. Ty tam. Dobrý deň, pán telefónna budka, mám otázku. Fungujete, alebo nefungujete, lebo volal mi niekto a potrebujem vedieť, či fungujete, lebo tu máte značku a kuželky. Tak mám iba otázku, že či fungujete. Ty kuku diebnutý. Čo to? Ja? Nejsem za tebu, jasne, že ty dement. Vidíš tú značku, čo tam píše? Keď si slepý dement. No, beware of dog. No a čo tu znamená? No dávaj bacha na psa. Ja tu nevidím žiadneho psa, pán Budka. Aha. Dobre, a čo znamená, že kuželky do piče, keď tak múdry? No, kuželky môže znamenať, že či to je nejaká dopravná nehoda, alebo niečo dopravné, aby to zastavilo, jak sa to volá, no proste víte, co myslím, alebo niečo na stavbu, alebo niečo na stavbu. Ježmar, ale ty si tam múdry, chuj, áno, máš pravdu, no. A čo sme to vlastne pýtali, že či fungujete? Akože, niekedy sa mi ešte fungovať nechcete. A fungujete teraz? Áno, fungujem, no, ďakujem, toto som potreboval vedieť. Boh vám žehni. Pusinka. No, pane, toho dneska som trochu najebaný, ale to si nevšimate. Ďakujem, pane. Ahoj. Ďakujem. Jak sa len zbaviť tej značky? Uhni, kuželka. Haló, kto tam je? Kto mi volal? Dobrý deň, mášte mať šancu vyhrať z Brusunovu Škoda Fabiu z roku Boh vie čo. To kde som? Prečo toto je všetko žlté? Pane Bože, to kde som sa prepadol? Všetko to je žlté, nikto tu není. Bzučia tu svetla, to kde som v pekle, ty kokos? 3 hodiny později. Ježišmária, mňa to asi picne. Nikto tu nič není. Asi je tu samé ticho. Ježišmária, počujem niekoho. Ježišmária, už som tu tak dlho, že mňa ide šlach trafiť. Ani hodinky mi poriadne nefungujú. Ja si niekoho počul. Hej, ty tam! Davy, ty čo tu robíš tak tu prostred ničoho? Proste, ja som išiel po ulici do jednoty. Kráčal som si a zrazu som padol na tvár moju peknú a vidím tu všetko žlté. Po 5 hodinách později. Akože popravde poviem, Davy, není toto až také špatné, keď sme tu iba my dvaja, vieš čo, a objavujeme tu miestnosti, víš čo? Súhlasím, ale trochu ma to ide dávať do šialenstva, ale inak toto je všetko v pohode, jak ty hovoríš. Do prdele, čul si to, Davy? Áno, čul som. Ideme to mrknúť. Ježiši Maria, ono to je masakér. Oni sa čo je, mi sa chce grcať porad z tohoto. Nehovor, ale toto nevyzerá byť reálne, a tí to ani nevyzerajú ako my. Títo ľudia, oni sú viac kockatejší. Davy, mám pocit, že tam ten ešte trochu žije. Ticho buď, idem kontrolovať jedného, idem ho skontrolovať, ticho buď.
Tento nežije, tak nevadí. Davey, aby som radšej už išiel preč, lebo Boh vie, čo tu môže byť medzi náma. Máš pravdu. Po 3 hodinách pozdeji. Kámo, už ma to tu moc nebaví, už by som chcel ísť najradšej dom. Davey, cichobuc. Čo tam vlastne tak dlho sleduješ? Už je to 10 minút. Cichobuc, tu tam nejakí cápci, čo tam niečo riešia. Karle, ja som ti to vyprával, že toto je zlý nápad, iba my dva tak tu chodziť. Franku, drž hubu, ja tu vidíš, že tu niečo kontrolujem. Karle, počul si niečo? Franku, mám pocit, že som cúl niečo, ale musíme byť potichu a pomaly sa otočiť. Davey, drž hubu, ani nepípni. Áno. Do prdele, to je entita. Karle, zabi ho, zabia Karle, ja nechcem zemrieť. Ty zmrde, dneska pôjdeš ty dole. Do prdele, ale mám v ňom náboje. Franku, zdrhaj a povedz každému, že som ich mal rád. Karle, ty mi nevyprávaš, že ty nemáš v ňom náboje. Nemám. Do Marie, do tebe všetko pomôžte, ja tu nechcem zemrieť. Davey, zdrhaj. Čo robím? Ty kokos, myslíš, že nás to ešte naháňa? No, mám pocit, že áno. Lubo, kúkni sa, tam je niečo. Ja to vidím tiež. Tam sa musíme nejak dostať. Áno. Ježiš, je to skoro tu, už sme pri tom skoro. Davey, prečo si sa zastavil? Bolo to s tebou sa čest po dlhej dobe sa stretnúť. Ježišomária, Davey, ty si taký dilino. Ja viem, ale musím tu ochrániť budúcnosť každých. No poď sem, trúfim, mŕtka sa ťa nebojí. No poď si pre mňa, ty zmrde, no ja ti jedu kreatív. Ježiš, som skoro tam. Čo to?